atmosféry po celom svete prúdové lietadlá práškujú vysoko jedovaté chemické látky a nanočastice ťažkých kovov. Jedná sa o projekty, ktoré sú súčasťou celoplanetárnych programov zásahu do podnebia. Operácie práškovania aerosolov nazývané riadenie slnečného svitu sú už dávno naplno spustené vládami po celé planete bez vedomia a bez súhlasu jej obyvateľov. Tento práve prebiehajúci aerosolový úder decimuje pozemské životodárne systémy a vlastne celú sieť života na Zemi. Existuje už viac než 165 patentov opisujúcich techniky zásahu do podnebia. Na tejto pravde je podstatné toto. Každý jeden z nás spolu so všetkými živými organizmami vdychujeme to, čo klimatickí inžinieri rozprašujú do nášho ovzdušia. Informovať verejnosť a zastaviť túto celosvetovú geoinžinierskú agresiu musí byť našou prvoradou úlohou. Nesmiete viac mlčať, váš hlas musí byť počuť. To bol Dane Wigington z geoengineeringwatch.org.